Zdravím vás ľudia, ja som Božský Boh a vítam vás pri sledovaní ďalšej časti Let's Playu hry XCOM 2 War of the Chosen. Práve teraz sa nachádzame v pevnosti Varloka, to je jeden z tých Chosenov. A prešli sme tu prvú časť mapy a teraz ideme zostúpiť do ďalšej časti, kde už by mal byť samotný Chosen. Tak, a sme tu. Tomcat vpredu. Dal nám znamenie zastaviť sa, chlapi. Stojte, dačo sa mi tu nezdá. Treba mi cikať. No, sme in the belly of the beast, čiže v bruchu príšery. A toto máme zničiť. Toto mu dáva silu, toto ho obnovuje, toto ho oživuje, regeneruje a tak ďalej. Takže, poďme na to. Teraz tu bude veľa kecov, kto vie po anglicky si to môže čítať. Ja to čítať nebudem. Tak, kde by sme, čo by sme, ľudské v tieňoch? Nie je v tieňoch, ale mohla by byť, čo keď som dal do Shadows. Až vyhol napríklad, no a tam je pekne ďaleko dôjsť. Tu je pekné vyvýšené priestranstvo, ale sa mi zdá, že stadial sa budú loadovať nepriatelia neskôr, teda pričarovávať aj stadial. Čo sa mi veľmi nepáči, no ale pretože ak budeme tu dole, tak budeme na low ground takzvane. Dobre, tak poďme sa pozrieť tu. A už vidíme dvoch nejakých nešťastníkov. Že by som dal jednému stink. Aha, ja nemôžem dať stink, lebo už som ho použil. Čo tak homing mine. Alebo len takto, na sucho Claymore. Aj keď vlastne tí ostatní sú viditeľní, my nie sme skrytí, takže takže ja si švihnem bocha sem, on má holo target do plného krytu a áno, mali by sa rozprsknúť, rozbehnúť. No tak poďte chlapci, poďte niekde vpred, že do vás bude môcť vedieť dobre vystreliť. Tak, doľava, ty, doprava. OK, tak tento tu vyzerá byť, že by mohol byť flanknutý z fleku. Niekto šikovný by ho mohol flanknúť, pokiaľ sa postaví napríklad tu dole, tu doľava teda. Kvečko, vieš ho aj zabiť s tým random svojim? Nevieš, škoda. Aha, on má ale dve tieto srandy, čo tak volt. 4, 8 až 11. Tak ale to je brutálne. OK, kvečka švihneme sem. A keď robí damage za 8 až 11, mohol by si dať za 11. Čo? Za 9? No jakž takž. On sa teraz naklonuje, hejže. Ježiš, ale nie tam ďaleko. Čo to je za bordel? OK, Balky vie strieľať dvakrát. A dokonca on vie spraviť takú fintu, že on vie seknúť a potom zaútočiť. Takže s tým sekneme, ale nechcem ísť príliš blízko tej srandy, lebo vybehne Chosen príliš blízko toho, čo je vpredu tam. Príliš blízko tohto obdlžnička. Takže sekol, zabil ho a teraz, čo tak Justice? 72% alebo výstrel za 69, lenže a tento nepriateľ nemá holo target na sebe, čo by mohol Boh dať. Teoreticky aj tomuto. Dáme to tomuto, ten má viacej životov. Traf ho, ideálne, výborne za 14, kurzu, dobre. Tým pádom Balky má 84% šancu na zásah. A Justice 87, ale myslím si, že puška bude stačiť, 84, no zab ho. Súpš! Po česky sa hovorí super, že súpš. Tak, teraz Nuklajs. Dobre, tohto hore vidí, aj keď ho netrafí, tak stále mu dá holo target, ale 49% to je jak 50, takže raz z dvoch, napríklad teraz by si ho mohol trafiť. Výborne, a je kľud. OK, Nukli nemá náboje, beriem na vedomie. Tak, Tomcat. Myslím, že ho tu môžem posunúť, to je na tejto úrovni, to je ešte ďalej, než tam je na ľavo Balky.
Takže by Chosen nemal vybehnúť. Si dám Overwatch, lebo bojím. A ide ďalšie kolo. OK. Takže. Ľudská by mohla ostať tu v tieňoch, hejže. Tá má krásnu pozíciu. A dokonca sa môže postaviť aj tu. Nič nevidím, stále. Balke by sa mohol tiež tu postaviť, ale ja nechcem, aby išiel stadiaľ zľava. A takto ešte. Poď tu a daj si reload radšej. Chcem mať plné náboje a rýchlo zaútočiť. Nuklejs, reload. Tu poď. Tomcat tiež reload. Dáme reload. A Overwatch, keby náhodou, tak to tak kde chcel nabehnúť. O, boh má nejako málo nábojov, tak reload. A dokonca, keď bude stáť vedľa Nucleo, oni majú ten bonus svoj špeciálny. Overwatch. Ľudská Overwatch. Kvečko môže ísť sem. A Overwatch. Ešte balky môže ísť Overwatch. A toto už je ďalší ťah. OK, takže teraz môžeme vybehnúť vpred. Napríklad boh Nucleo sa postavia tu. Takže boh. Potrám, že mu chýba pár životov a teraz príde Chosen. Ten hajzel. Ale hneď v prvom kole ho rozbijeme. Na maderu. Keby si tak poznal pravdu. Sila v mojich rukách. Alebo so silou v mojich rukách by si padol na kolená. Ty hlúpi. Domnievam sa, že by sme mali začať. Alebo, jak sa prekladá pity. Ale taký je hlúpy. Neskúsený. Tam kryt? Dobre. Nukli má pre teba darček, čo ty na to. Aha, on má vlastne nejaké skilly, hejže. Kde si to dozviem? Can summon advent priest. Immune to melee attacks. Kúrňa, melee damage. Revenge. Ak ho netrafím, tak on po mne vystrojuje naspäť. Defense increased after the first attack of every turn. Takže hneď po, ako po ňom vystrelím prvýkrát, tak on má teraz obranu lower defense 20, tak bude mať 40 asi. Groundlink. Easy to target from high grounds. Áno, Balky tam čaká. Takes increased damage from skirmisher. Balky tam hore čaká. Takže, my, kámo, spravíme takýto bordel. Ten druhý kryt by sa mi aj zišiel, takže to vyskúšam dať. Ale takto, takto to odpálime, nech si v otvorenom kryte, jeden štít dole. Dobre, čiže otvorené priestranstvo určite má radosť, ale aj tak má nejaký low profile, či kidas. Ale... Myslím si, že keď budú stať kúrne aj z Himmelhergot vedľa seba, som myslel, že boh tam dobehne, tak budú mať aj zvýšený damage. A dobre, 100% je 100%, takže boh mu tam dá zásah. Plus má holo target. Vlastne Nucleo už mu dal asi holo target. A nedal. Balky ho mi dajte. On ho nevidí. Moment. Grapple by mohlo ísť niekam tu. To neuvidí asi cez ten stĺp. Aj keď toto je taký stĺpík len do polovice. Budeš dať grapple ešte aj niekde inde? Tu napríklad. Nevieš. Dobre, tak Balky sem. Teraz on dostáva zvýšený damage od skirmisherov. 10 až 11. Nekecaj, potrebujem vidieť ten. Blá, potrebujem vidieť, koľko ti to vezme. Dobre, čiže... Aha, no tak to bude veľmi ľahké. 13 damage, dobre. Tak to by ťa Tomcat mohol doraziť. Už vyhnem Tomcata sem. Teraz som rozmýšľal, že Kvečko by mohol doťuknúť s tým jeho random, lenže to je melee damage, takže my ho musíme zabiť takto, lenže tu je 95%. Ja by som nerád stratil ťah. S pištolom, nič moc.
Dobre, Tom, keď sa trafí, čo by sa netrafil. Zab ho. No veď preto. Ale on ožije, pretože sa premiestnil do tejto tu srandy. No, môžem ísť už s niekým? Či čo? Bug hry. Nie? Dobre. Čiže premiestnil sa akoby sem. A restoring them. 20 health restore. Teraz Tomcat, aha, on je implacable, tak ho švihneme sem. Teraz začnú z týchto horných srandičiek prichádzať nepriatelia. Tak je rankovečka tu, dúfam, že tam aspoň vieš dostreliť. Potrebujem čo najviac vojakov dostať čo najbližšie k tejto srande. A rozstrieľať to na cucky. Zap! 4, no jakž takž. Ľudská, no, čo ja viem. Neviem, či s ňou chcem ostať tu hore, alebo nie, ale tak... Potrebujem to rozstrieľať, takže ideme vpred. Nie je žiadna výnimka. Zap! A možno ostane v tieňoch, teoreticky. Aj by mohla vlastne, lebo kto ju objaví, kto ju odhalí teraz? To je bug, podľa mňa, to je jasný bug. Aha, tak nie zo zhora, zo spodu. Berserker, dobre, ten môže. Choď ku Kvečkovi, ten má takú, ten protiútok. Naňho, choď, naňho. Spotted flank enemy, dobre. Ha, Bladestorm, dobre, nazdar. 8 damage. To ťa moc nepoteší, hejže. Grgol naňho. A dajte mi ešte jedného. Berserkra. A sakra, tohto nie je, ten má dva životy. Ten má dva životy. Loot expired. Ale nie je to až také tragické úplne. Má dva životy a pripomenulo mi to ten vtip, čo mi hovoril Igor K. s počítačovým maniakom, že počítačový maniak ide na bicykli po ceste a zrazu ho zrazí kamión a odhodí ho to takde do priekopy a neviem, bicykel na maderu rozbitý na cucky, mozog tam vyšpliechne a tak. A za chvíľku počítačový maniak vylezie z priekopy a povie, nevadí, mám ešte dva životy. No. Tak, toľko môj nadúpaný vtip. Že by sme tu dali rent a on to ešte prežije, ten berserker. To je nepríjemné. Za koľko je rent? Za 8 až 9. Dám mu Volt, pretože ho to trafí a ignoruje armor a zoberie 4 až 7 životov. To nejako zabijeme, ľahko v celku dúfam. Falky, máš dva výstrely. Tak jeden 100% sem poprosím a zap ho láskavo. Vynikajúco, kritikal. Uj, to si ho jak ďaleko odstrčil. A dokonca Kvečko získal fokus. To je výborné. A teraz, tu je len 79%, ale napríklad Nukli, opať a znovu má ho target, lenže my by sme potrebovali zrušiť armor. Takže to zrušíme takto. Armor aj crit. Hoď to tam, tú pecku, šupu bombu, granátik. Tak, 4 armory dole. Teď! A on má salvo Nukli, takže ešte potom bude vedieť vystreliť. Tak to je super. A dať mu ho target. Ale on to nezničil. Kurňa, 54%. A už nemám normálne granáty. Tomcat, čo ty na to? Ho flankneš, nie? Či? Aj tak nemôže Tomcat po ničom strieľať, takže sa skrie sem. A mohol som ísť aj hore, kúre, ňajs. 100%. A už nemá armor dokonca. Takže ho zabije, ale vylezie ten... Zabil toho šoféra. A teraz bude ten oblek chodiť. Implacable, dobré. Tak hore. Sa premiestni, keď už si implacable. Boh, 100%. 13 až 15, čiže ho zabije, dobre tomu rozumiem. Zap. 15, dobre. Takto sa to robí. Čo si čakal? No tak nič iné som nečakal samozrejme od Boha. Boh je borec, to musíte uznať všetci. Aha, aj tento šrapnel funguje na to, ale...
si budem asi šetriť na Chosena, keď príde, lebo už je vyliečený na 40%. Zap! 5! A teraz mi napadlo, keby išiel Banish na toto tu, tak to využijem, ale asi nepôjdem, mám taký zlý dojem. Tak, Balky, čo spravíš? Čo s tebou? Čukaj, som sa zapol Battle Lord. To by šlo, nie? Lebo teraz vybehnú ďalšie tie príšery. Nukli, sem môže vystreliť. Rozstrelaj to na cucky. Som chcel vidieť damage 40. Čo to je? 8. Ó, free action. No dobre, tak možno, že bude damage 40. Dierku spravil. 16 damage nukli, dobre. Už spravil väčšiu dierku. No, takže ak funguje ten Battle Lord, tak teraz tento sa pohne a Balky bude mať akciu. Jak to, že to nefunguje pri Stormeni? Či alebo Balky bude mať 15 akcií, alebo jak to mám rozumieť? Takto. Toto musíme rozstrieľať na cudzky. Aj keď... Priest, ten má tu jeho sustaining sphere, tam by trebalo na ňo nasadiť kvečka, ktorý mu vytne jednu po krížoch. Dobre. Sice ho nezabil, ale to nevadí. Teraz mu dáme, že pary, čiže ho nezraní ani nikto. Nukli. Tomcat, dobre, strieľaj tú, Tomcat. Ty môžeš 10, výborne. Teraz box nukli majú plus 2 akcie. Tak box by mohol nabehnúť tu hore. Aby mal vyššiu presnosť. Takto, verím tomu, že tento prísť, že ho zabije kvečko. Takže ja sa sústredím na Lamera. Whole target. Zap. Dobre. A 4 armory masakra. Dajte mi Nukliho. Potrebujem sa zbaviť toho armoru tam. A zase Nukli má salvo, takže tu hodí bombu. Zruší mu armor. A môže po ňom vypáliť, alebo dať bochovi akciu. Uvidíme, ako bude mať presnosť. Volatile mix. 56% šance na zásah. Alebo dual strike. Boh aj nukli. No dávaj head, jeden druhý. Okay, nukli ho zabil kritikálom, teraz oživil, ale mal by ísť technický boh. Pokiaľ tu nie je bug. Aha, nešiel. To bol dual strike, čiže dual strike som vyničil márne. Márnosť šedivá. Balky a ľudská. Tak takto, ľudská určite pôjde z druhej strany tohto krytu. Vystrojí do tej strany. No, tá už je skoro rozbitá. 60%, tak v ďalšom kule by sme to mali rozbiť. Ináč to stupne potom zdravie toho, čo uzná na 80. A keď to bude stovka, tak zase príde a on príde, aj keď toto zničíme. Vlastne teoreticky on by mohol prísť, my toto zničíme a potom zabijeme, čo uzná. Takže vlastne máme čas ako by. No dobre, takže Balky ostali iba. Dobre tomu rozumiem. Stav ten borec a nemá ani holo target. Ale 100% zásah, takže sejmi ho. Okej. Okay. Mám neblahý pocit, že to pôjde po kvečkovi. A ďalší idú. Berserker, to je v pohode. Choď ku kvečkovi. Poď si po damage. Tak áno, správne Bladestorm. A on ich môže dať hocikoľko tých Bladestormov. On to zase na série, zase po ňom grgne. Možno sa otočí naopak a prdne. No, skoro, skoro. Aha, Bladestorm, čau. Sustaining Sphere. A mal by v nej ostať, typujem. A tento tu... Aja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 j
Ale nepustil na nikoho de facto kyselinu. Ale boh kdekoľvek sa pohne, tak ho kyselina zasiahne. A teraz neviem, či tento vybuchne. Ale či vybuchne, či nie, boh by mal kyselinu. Balkyň má zase náboje, kurňa, tak si nabí. Ale predtým, než to bochovi niečo spraví, tak by mohol boh niekomu niečo spraviť tiež, nie? Napríklad Berserkerovi. Ó, a ja môžem dať, že Serial Killer. Tým pádom, jak ho zabijem, získam akciu. Moment. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 životov. Tak ja vyskúšam najprv tohto zabiť. Dobre, čiže kyselinu na sebe nemám a ona zmizne po chvíli ináč. A ja by som mohol, a nemohol. Vlastne hej, mohol by som tu prejsť takto šikmo. Nie, nebudem nikam prechádzať. Ja mám stále dve akcie, pretože som si dal ten seriál, takže... Zap! 8, dobre, no, nejakž takž. Ľudská, tu musíš vypáliť. 5. Nič moc. Tomcat to dorazí, či nie? Kvečko. Volt do borca. Alebo ho môže zabiť. A mohol by si dať aj získal fokus a mohol by si dať zase pary pre istotu a balky môže strieľať dvakrát. Má dve akcie, tak najprv grapple, vieš sa tak kde tu by si sa mal presunúť, kurňa. Himmelhergot, potrebujem zničiť tú blbosť tam, ale ešte Tom keď ide, ten má damage za 8 až 10, takže by to malo byť v pohode. 7 až 8, no to je tak akurát, znič to balky. Výborne, si aký borec. A nukli, zase žiadne náboje, reload, ale príde Chosen ešte. Tak, Overwatch. A... Tomcat by mohli sem a staďal si dať Overwatch. Chosen... Aha, prišiel staďal, dobre. A nemá, a mu má plné životy, dobre. Tak, Stasis ended. Guardian. Trafil, čiže vystrelil dvakrát nukli, netrafil a Tomcat by mal ešte raz. Čo? Čo už nevidie po Tomcatovi? Už som sa zľakol. Slam presúva. Bladestorm. A čau pa baby a máme ďalší fokus. Už mal dva aj tak. Promotion earned. Výborne, čiže máme kapitána. Kyselina staďa už zmizla. OK, kvečko. Je nejaký nasratý, alebo čo ten Chosen. Áho, dáme mu Volt, to je 100% zásah. 220 medzi gulky. Čo mi pripomenulo ďalší vtip. Taký detko, bývalý vojak z druhej svetovej, hovorí, že za mladí ja si nepamätám, či som dostal lopatkou medzi gulky, alebo gulkou medzi lopatky. Tak, reload. Advanced Autoloader má Tomcat, takže očakávam, že áno má. Čiže ja sa presuniem sem. A mohol by som mu dať... Tomcat, keď vyjde critical, tak ho zabiješ. 40% zap! Ty ho nevieš zabiť. To čo je za bordel? Zas bude musieť boh vyriešiť. Tu príde boh. Slačí mentér a zabijem ho, ne? Akože ja neviem, čo sa tu sereš, no. No, takto sa to robí. That's right. A vyhrali sme. Juhú, juh. Ešte sme nevyhrali, len sme zabili druhého Chosena. Asi príde nejaké demo. It wasn't easy, but we managed to pull it off, Commander. If only we could see the look on the elders' faces. Here.
A už je jasný. Tak, excellent rating, iba dvaja zranení. Zabili sme 27 borcov, dáme si mission photo, prečo nie, ale toto je na pozadí toho. Pozrite sa na tých borcov, jak sa tu nuklie, jak to tam drží. Tomcat, ty sa tváriš husto, jak rytmus na konci pesničky. Dobre, take photo. Justice delivered, the aliens will know fear. Continue. A mali by sme získať, tak jak sme získali, keď sme zabili asasina tú jeho katanu a Araši zbraň, tak by sme mali získať zbraň aj od tohto borca. Ale tuším, že ju treba vlastne ešte preskúmať, aha. Tak budeme mať vlastne niečo nové na skúmanie. Tak, povýšenie, kvečko. No a čo to tu máme? Reflect. When the Templar has two or more focus, there is a chance to reflect incoming shots back at the attacker, completely avoiding the damage. Šanca, že odrazíme útok, čo je super. Invert. Switch location with an enemy unit. Unit cost one focus. Toto môže byť super, ja keď nabehnem do otvoreného priestranstva a niekoho zabijem. A dám si pary, dajme tomu, aby ma netrafili. Alebo zdrhnem cez momentum. Tak v ďalšom kole ja si z tohto otvoreného priestranstva môžem premeniť lokácie s nejakým nepriateľom. Ktorý môže byť vo full cover. Čiže vlastne ten nepriateľ sa ocitne v otvorenom priestranstve a ja ho rozbijem. Deep focus. The maximum focus level is increased to 3. Wow. To vôbec nemusí byť zlé. A quick draw, a že vystrelím na začiatku s pištolou zadarmo. S pištolom. Tak ja si dám invert, to je úplne brutálne. A 6 bodov z 15, že by deep focus, alebo čo? Stun strike. Aho. To je ďalšia užitočná vec. Pokiaľ je nepriateľ v kryte, tak ja mu dám, typujem, že damage a ešte ho vysuniem o jedno políčko vzad. Čiže on vyjde z krytu akoby. Aha, moment, quick draw znamená, že vystrelím a nekončí sa môj ťah. Čiže ja môžem vystreliť a ešte dať nejaký ten skill. Alebo by som mohol dať lightning hands, vystreliť a potom rent. A majte ma radi. Amplify. Ale toto je tiež než brutalitka. Ja označím cieľ a ten v momente, kedy dostane damage, tak bude ten damage zvýšený o 33%. Čo keby som označil Chosena? To je bola brutalitka. Face off. Do každého z pištolov za 25 pointov, tak to nie. A čo ja viem, chcem deep focus na trojku? Zatiaľ to asi nechám tak, ja si myslím, že tento invert je brutálny. To bude veľmi užitočná vec. A povýšené má aj nukly. Máme tu plukovníka, kolonela Nukleho. Saturation Fire, to poznáme, to rozstrieľa tam všetkých a zruším tu armor a tak ďalej. Ale Rapture je zaujímavý skill, ktorý dá critical damage a Nukleho má brutálny. A každý damage potom je zvýšený o 3. Každý damage na toho cieľa som chcel povedať. Takže dáme mu Rapture. Continue. Všetci sú unavení, alebo čo? Vyzerajú byť taký, že majú vôľu na polovicu a nukli aj pod, ale zabili sme Chosena, to je základ. No a tu je Warlock Disruptor Rifle. Tak toto vyzerá, hnusná puška. A budeme ju musieť, áno, Research Unlocked preskúmať. Takže tu si dáme, že continue. A sledujem, že táto epizóda nie je až tak brutálne dlhá. Takže ja na chvíľku skočím na mostík. Máme tu novú misiu Reduce Contact Cost. No, dám, že not now, pretože my tu máme Alien Alloys 4 dní. Ten Chosen bol vo Švédsku normálne, to bol nejaký Warlock Viking Chosen. Tak, toto doťukneme, o 2 dní Alien Data Cache. Aha, tak nie. Pretože my môžeme ísť do Austrálie. Very difficult misia potlačiť krysalidov, extra krysalidov na mape a získali by sme 262 supplies, to sa vždycky hodí a iba 11 nepriateľov.
Gatekeeper, to je tá guľa, Shieldbearer, no, Heavy Mac, Codex, no. India, 9 nepriateľov iba a zrušíme Greater Losses to their Will in Combat, to by mi vôbec nevadilo, ale nepotrebujem Rangera Ernesto Ramirez. A toto je Very Difficult 75 Intelu, Troopers will carry more explosives. A no tak neviem, čo si mám dať, ale pozdával sa mi Austrália najviac. Asi, ale ja si to do budúcej epizódy rozmyslím. Takže ja vám ďakujem za zahliadnutie, dúfam, že máte takú brutálnu radosť, že sme zabili Chosena, ako mám aj ja. A ja vám teda ešte raz ďakujem za zahliadnutie, prajem príjemný zvyšok dňa a adieu!